Ahojte, ja som Veronika a prišla som sem diskutovať, pretože zaujímajú ma názory konzervatívcov. Ahojte, ja som Matúš a okrem toho, že dlhodobo debatujem, tak si myslím, že táto téma je dosť dôležitá, hlavne na Slovensku, a preto som prišiel dnes diskutovať. Čaute, ja som Jul a prišla som, pretože som vedela, že spoznám veľmi fajn ľudí určite, a teda aspoň som v to dúfala, a že si vypočujem názory, ktoré možno nie sú, akože, že sa nevyskytujú v mojom okolí. Čaute, ja som Šebo a prišiel som sem, lebo ma baví táto téma, baví ma diskutovať o veľmi kontroverzných témach, ale zároveň som v poslednom čase veľmi dlho na žiadnej diskusii nebol, takže chcem si to tak troška znova vyskúšať a som veľmi zvedavý, ako to dopadne. Ahojte, ja som Braňo a prišiel som si sem vypočuť názory liberálov a uistiť sa o tom, že ten názor, ktorý si myslím ja, ten ako zástanca statusu quo, je správny. Zdravím, ja sa volám Lukáš a prišiel som ponúknuť asi nejaké morálno-tradičné hodnoty, ktoré všetci máme, alebo väčšina z nás má a možno sa ich bojí prejaviť. Ja si nemyslím, že prístup štátu k sexuálnym menšinám je momentálne priateľný. Ja tým, že študujem na právnickej fakulte Univerzity Komenského, tak to poviem aspoň za tú legislatívnu úpravu, ktorú momentálne máme, že vôbec akoby nepríjma sexuálne menšiny, a myslím si, že týmto sa to zároveň aj prejavuje, a rovnako myslím si, že aj tými náladami a celkovo vlastne tým hejtom voči sexuálnym menšinám, ktoré tu medzi obyvateľmi momentálne sú, tak myslím, že týmto všetkým sa prejavuje to, ako sú sexuálne menšiny vnímané na Slovensku. Ja súhlasím, ten problém je určite legislatívny, ale podľa mňa sa to veľmi pekne odzrkadlilo práve vo vražde dvoch členov tejto komunity, ktorá je už len samotným dôkazom toho, že ak je možnosť, že takéto niečo stane, tak zjavne niečo v tej spoločnosti nie je úplne v poriadku a zjavne sa pozerá na tú skupinu ľudí menej cenne, a to podľa mňa nie je správne. A ja súhlasím s tým, čo povedali títo moji dvaja kolegovia, a ešte by som pridala, že podľa mňa nie je v poriadku, že na Slovensku je normálne mať predsudky voči sexuálnej menšine, pretože stále sú tu ľudia, sú to trochu iní ľudia, ale je to veľmi akože podobné ako v podstate rasa, lebo je to niečo, s čím sa narodíme a niečo, čo asi nevieme ovplyvniť úplne. A nemyslím si, pretože je v poriadku, že proste voči nim máme predsudky, a nemyslím si, že je fér, že ich ako keby treatujeme inak ako ostatných členov spoločnosti, a že proste pre nich platia iné zákony a iné práva. No, ďakujem pekne za slovo. Tak ja by som možno len dodal, že pôvodná otázka bola teda, že aký je prístup štátu k tejto sexuálnej menšine, je to tak? A spoločnosti, áno. No tak pri tom prístupe k spoločnosti si musíme jednoducho povedať, že Slovensko nie je západná Európa, my sme tu iní, vyvíjali sme sa inak ako v západnej Európe, a jednoducho náš národ je stavaný viac konzervatívne ako liberálne. To je jednoducho fakt, ktorý môžeme robiť, čo chceme, môžeme sa to aj potrhať, ale to jednoducho nezmeníme. A ešte, aby som povedal taký zaujímavý číselný fakt, ktorý tu je ohľadom prístupe štátu k LGBT menšine. Je to síce aktuálne, sa presadzuje aj v médiách taký obraz, že v podstate štát tejto menšine robí napriek a v podstate všetci jej iba ubližujú, ale je veľmi zaujímavý fakt, ktorý som sa akorát včera dozvedel, keď som sa rozprával s jednou nemenovanou pani bývalou ministerkou kultúry, ktorá za bývalej Ficovej vlády LGBT Pride tu v Bratislave dostával, že obrovské 10 000 eur na organizovanie gay prideu, a tieto obrovské peniaze im boli stopnuté až sa mi zdá, že v roku 2019. Takže toto je len taký malý fakt, už nejdem tu zdržovať, ale len taká maličkosť, že v podstate, že napriek tomu obrazu, čo sa tu v médiách nastoluje, tak vlastne LGBT menšina bola donedávna a stále je podporovaná aj zo štátneho rozpočtu. Ďakujem vám pekne za slovo. Ja by som hneď zareagoval na kolegyňu z právnickej fakulty. Kolegyňa, keby ste mi toto povedali ako doktorand z ústavného práva, ktorý pracoval s legislatívou a dodnes s ňou pracuje, tak by som vás musel z tej skúšky vyhodiť. Štát má predsa pozitívny záväzok a je úplne jedno, aké sexuálne menšiny ste. To, čo
cíti niekto k druhému človeku, alebo čo sa deje v jeho spálni, absolútne vec každého jednotlivca. Štát má negatívny záväzok nezasahovať do tohoto. Čo sa týka kolegu, ktorý hneď využil samozrejme emotívne argumenty vraždy na Zámockej, ten psychopat, ktorý zabíjal, mal vyhliadnutých asi 8 osôb, ktoré aj sledoval. Žiadny z nich nebol homosexuál. Boli to všetko heterosexuáli, len nemal možnosť a nemal prístup k týmto ľuďom, takto obrátil voči nevinným ľuďom a takýmto spôsobom zneužíva tragédiu dvoch mladých ľudí je za mňa veľmi, veľmi absurdné. Ja by som chcel teda tiež reagovať a dodal by som to, že tuto ako kolega spomínal, tak z tej štátnej perspektívy tam je práve toto povolenie, ten Pride sa teda konal. A mimo toho rôzne neziskové organizácie. Zároveň je tu priestor pre tých ľudí. To, do akej miery je limitovaný oproti iným západným krajinám, to je možno otázne. Ale zdá sa mi, že aj z hľadiska legislatívy z roku 2006 sa mi zdá, že prijali sa protidiskriminačné opatrenia, takže je to stanovené a diskriminácia by tam nemala byť. To, že spoločnosť a občania, ktorá je prevažne veriaca, to znamená súbor všetkých náboženstiev vychádza na 70 až 75%, je veľký rozdiel medzi sexuálnou menšinou a sexuálnou perverziou. A veľa ľudí to vidí práve tým druhým. Ja som akože viac menej asi ochotný súhlasiť v podstate so všetkým, čo zaznelo z druhej strany. Hej, že ja som relatívne v pohode priznať, že nejaký prístup štátu je kľudne, že viac než dostačujúci, že ja vôbec nejdem tlačiť za seba minimálne na to, aby štát robil viac. Ja som presvedčený, že čím menej štátu, tým lepšie. Ale moja otázka je možno, či podľa vás akože ten bežný spoločenský pohľad, že nejakého bežného priemerného človeka na ulici je správny voči tej menšine. Respektíve, ak by ste tam traja muži, ak by ste vy mali priateľa, či by ste sa ho nebali na ulici chytiť za ruku, prípadne ho poboskať v reštaurácii a či je toto nejaká akože situácia, s ktorou ste vy komfortní, alebo že aká je tam tá trajektória, ktorá by podľa vás mala nastať? Podľa mňa absolútne, a to by som nesúhlasil aj s druhou kolegyňou, že predsudky nie sú správne. Nie sú správne, ale sú absolútne prirodzené. Z toho psychologického hľadiska tá inakosť väčšinou dráždi ľudí. Samozrejme, to je presne to, čo máme robiť. Máme kultivovať tú spoločnosť, aby sme pristupovali veľmi citlivo tým ľuďom, ktorí sa cítia inak. A to je úplne jedno, či z hľadiska sexuálnej menšiny alebo ktorejkoľvek inej menšiny. Ja by som nadviazal na to, čo povedal kolega. Že predsa my máme jasne zadefinované v antidiskriminačnom zákone, že my nemôžeme diskriminovať na základe žiadneho vonkajšieho alebo vnútorného prejavu, ktorý ten človek má. Čiže toto je presne otázka. Poďme a kultivujme tú spoločnosť, ale nemyslím si, že v kresťanskej krajine pomôže tej kultivácii to, že budeme tlačiť na adopcie detí homosexuálne manželstvá a podobne, keďže to vôbec kultúrne nesedí s tou identitou tej krajiny a práve toto pôsobí tú eskaláciu toho napätia, na ktorú potom reaguje tá konzervatívna časť tej spoločnosti a reaguje veľmi negatívne. Čiže to je taká medvedia služba, ktorú si sami sebe liberáli robia a hlavne to robia tej LGBT komunite, ktorá je naozaj potom iba tá, voči ktorej sú tie negatívne dôsledky najviac prejavené. Ja by som chcela reagovať aj na Šeba, aj na Braňa. Šebo, k prvej veci, ktorú ty si povedal o tom, že proste sme tradičná akože krajina, že nie sme západ a tak ďalej. My sme v histórii boli v niekoľko spolkoch, v ktorých boli aj západné krajiny a vidíme, že v západných krajinách fungujú napríklad registrované partnerstva alebo manželstvá a tak ďalej a u nás nefungujú. Čiže nie je pravda, že my sme úplne iný chlieb ako ľudia napríklad v Nemecku alebo v Rakúsku, lebo tiež sme napríklad boli v Habsburskej monarchii, hej. Ale že to je jedno, ale na čo chcem akože nadviazať aj v súvislosti s tým, čo si ty hovoril a čo Braňo hovoril, je, že momentálne sme jedna zo 6 krajín v Európskej únii, ktorá nemá absolútne žiadne, akože, že nejakým spôsobom príjma LGBT komunitu v otázke registrovaných partnerstiev a tak ďalej. A dokonca ešte aj také krajiny ako je Taliansko, čo je extrémne kresťanská krajina, dokonca aj Grécko, ktorá je proste veľmi silno
pravoslávne katolícka alebo pravoslávna proste krajina, je registrované partnerstvá sú dovolené a ešte napríklad aj ten pápež František v roku 2019 alebo kedy povedal, že on by podporil legislatívu, ktorá by podporila proste registrované partnerstvá. Čiže ja si nemyslím, že problém je v tom, že sme kresťanská krajina a preto to nejde, pretože aj napríklad v Španielsku sú registrované partnerstvá. Nie je to o tom, je to proste o tom, že sme zakonzervovaní podľa mňa a že nie sme ochotní prijať ten názor alebo že prijať proste iný názor. Ja by som veľmi rád na toto reagoval, ale vrátil by som sa možno aj čiastočne k tebe, Matúš. Ide o to, že áno, najprv k tomu pápežovi. Jasne je napísané v Biblii a v skriptúre, že v podstate manželstvo a partnerstvo je možno rozdiel v tejto tématike. A ja by som si najprv predtým, než budem reagovať, upresnil, že či naozaj myslíme partnerstvo a manželstvo ako to isté, alebo to oddelujeme. Nie je to isté. Nie je to isté. Ani registrované partnerstva a manželstva nie sú to isté. Je tam síce malý rozdiel, ale nie je to isté. A čo vnímaš pod slovom registrované partnerstva? Rozdiel medzi manželstvom a registrovaným partnerstvom je to, že manželstvo je definované ako jedinečný vzťah medzi mužom a ženou. Správne. Kým registrované partnerstvá, teda očividne, ak to je akože medzi LGBT ľuďmi, tak to nemôže byť manželstvo, lebo to vymýka ako keby tej definícii, ale stále je to v podstate nejaký partnerský vzťah, ktorý vzniká aj v podstate v tom manželstve. Registrované partnerstvá sa však líšia tým, že majú iné práva a majú menej tých práv, ako majú manželia. Čiže napríklad v otázke adopcii detí napríklad, hej. Aha. No dobre, ja by som povedal, že súhlasil by som čiastočne, že by sme vedeli vytvoriť ani nie že partnerstvá, ale nejakú spolunažívaciu úniu medzi akýmikoľvek osobami, aj viacerými osobami, či už sú to spolubývajúci ľudia, ako náhle si chcú zdieľať svoj majetok, zdieľať nejak po ekonomickej stránke a podobne. Ale ja si myslím, že toto není pre vás postačujúce, alebo respektíve pre zástancov týchto ľudí. A je to z toho dôvodu, že v skutočnosti vám ani nejde až tak o tie ekonomické záležitosti a legislatívne záležitosti, ako vám ide o ten, že sa chceme dať na rovnakú morálnu úroveň a byť rovnako rešpektovaní, ako sú ľudia, ktorí sú v manželstvách. A trvám na tom, a to je teda k tebe, Matúš, čo sa týka toho, že ako by sme chceli, aby spoločnosť to videla, trvám na tom, aby sme v tom absolútne nepolavili, lebo toto nikdy v živote sa nemôže morálne rovnať. Ja by som chcela reagovať tuto na dvoch pánov, tuto na Šeba a na Braňa, že páni sa opreli o antidiskriminačný zákon, čo je podľa mňa úplne ako základ spoločnosti. Neviem, prečo sa o toto zrovna opierate. Sme konec koncov v Európskej únii a už keby sme tu nemali niečo takéto ako antidiskriminačný zákon, tak naozaj by si už v tom Bruseli asi klepali po čele, že niečo takéto tu vôbec nemáme. To je mne, ako keby niekto povedal, že máme 4 steny, strechu nemáme, tak veď už máme dom, nie? Však je to úplne v poriadku. Za mňa ja narážam práve na to zakotvenie, ktoré máme v ústave, že vlastne manželstvo je zväzok muža a ženy. Toto vieme dobre, že to bolo referendum o ochrane rodiny, ktoré vlastne teda bolo neúspešné, kde práve sa snažilo o to, aby teda toto ukotvenie bolo pozmenené a rovnako ja tu narážam aj napríklad na úpravu teda samozrejme adopcie o vlastne zákone, sociálno-právnom zákone a kuratele, ktorý by sa rovnako trebalo pozmeniť. Čiže neviem, že prečo sa tu opierate stále o antidiskriminačný zákon, ale pre mňa je to úplný základ. Ja by som reagoval na kolegyňu. Kolegyňa, európsky právny systém je postavený na 3 základných hodnotách a jeden z tých pilierov je práve kresťanstvo. To, že niektoré západoeurópske krajiny zabudli na túto svoju históriu a v snahe nejakého podľahnutia nejakému progresivistickým myšlienkam ustúpili týmto základným hodnotám, na ktorých ich spoločnosť stála stovky rokov, to je naozaj ich rozhodnutie. Spomínali ste právo Európskej únie. Snáď sa v priebehu svojho štúdia dozviete, že práve kultúrno-etické otázky sú výhradnou záležitosťou členského štátu. Vôbec nemá nič spoločné s európskou legislatívou. Je tam naozaj garancia základných, minimálnych štandardov, kde vôbec nie sú spomínané sexuálne menšiny. To znamená, že je výsostným právom každej krajiny, aby si to upravila ako chce. A ja síce ešte by som reagoval na kolegyňu, ktorá povedala, že sme boli súčasťou toho západného sveta. Nie, kolegyňa. Naozaj, Habsburská monarchia, najmä tá uhorská časť, to bol určite necivilizovaný východ a naozaj nie tá reálna
západná Európa v tých pravých kontúrach, ako to bolo od tej rakúskej časti alebo tej českej časti smerom na západ. Veľmi rýchla faktická. OK, ak aj sme neboli členmi Západu, ale napríklad boli sme akože že vo veľkom a úzkom spojení s Maďarskom, tak mi vysvetlíte, prečo v Maďarsku sú povolené registrované partnerstvá, na Slovensku stále nie, napriek tomu, že vieme, že Maďarsko je veľmi konzervatívna krajina. Tomuto sa hovorí, že red herring, tomuto retorickému prostriedku, ktorý bol práve použitý. Je to v podstate odvedenie od pozornosti. Samozrejme, registrované partnerstvá v Maďarsku sú povolené kvôli tomu, aby tam nebol totálny bordel v tom právnom systéme, aby vláda mala jednoducho prehľad, že kto s kým býva, kto s kým žije. Sú síce povolené registrované partnerstvá, ale všetko iné spojené s LGBT komunitou je že absolútne zakázané. Tam ak v škole si niekto donesie nejakú LGBT vlajku alebo niečo, odznačík do školy, tak má z toho taký problém, že to pomaly rieši celonárodná kriminálka budapešťanská. Takže ja sa do toho vyznám, ja som na poli Maďar. Takže toto je Maďarsko a toto je veľmi dobrý príklad. Som veľmi rád, že kolegyňa vyťahla Maďarsko, lebo áno, ako si v podstate spomenula, tak my sme boli v rakúsko-uhorskej monarchii. Ale tak hranica rakúska-uhorská monarchia vznikla v 19. storočí. Predtým sme boli súčasť Maďarska od roku... odkedy to bolo? No, tak Maďari prišli do Karpatskej kotliny v roku 895. Následne sme sa stali súčasťou Uhorska a preto, keď sa na to pozrieme, my a Maďari sme veľmi, veľmi v tomto podobní. Povedal by som, že v tej odpore k LGBT komunite, lebo my sme jednoducho konzervatívne národy a tuto jednoducho nemá miesto. Ešte by som chcel niečo povedať, ale nechám asi reagovať, lebo to je na ďalšiu tému. Ja akože opäť spomeniem, čo som hovoril predtým, že ja v podstate nemám do veľkej miery akože problém súhlasiť s takmer všetkým, čo hovorí druhá strana, lebo si nemyslím, že hovorí k veci, a že ono, to, čo hovoríte, je pravda, že ja absolútne súhlasím s tým, že ak niekto je kresťan alebo nejak akože vyznáva nejaké náboženstvo alebo má nejaké morálne hodnoty, podľa ktorých sú homosexuálne páry neúplne OK, tak akože tak teda nech nejde do toho homosexuálneho páru, ale že podľa mňa už sme niekde, asi sme za tým bodom, a snáď teda, že by malo legislatívu a nejaké akože spoločenské nastavenie diktovať či už morálka jednotlivca, alebo akože náboženstvo jednotlivca. Že podľa mňa štát je zložený z úplne iných princípov, než z náboženských. Sú to úplne iné spoločenské a filozofické princípy. Že máme tu nejakú spoločenskú zmluvu, kde my, všetci občania, odovzdávame dosť veľké množstvo našich osobných práv práve tomu štátu. Štát je enormný kolos. Že štát, ak by si teraz povedal, že niekoho z nás, či nás alebo vás, zabije, do 5 minút sme mŕtvi. Hoci kto z nás. A že jediný model, kedy je tento obrovský kolos, kedy môže byť tento kolos pri živote, je práve vtedy, ak on na nás berie ohľad. A ak my následne akože nie sme diskriminovaní tým štátom. A ak následne akože máme možnosť sa k tomu nejako vyjadriť. A práve vo svete, kde zatiaľ z druhej strany zazneli všetky argumenty, alebo teda väčšina argumentov na podporu ich pozície iba na základe nejakej kresťanskej morálky, si myslím, že by bolo možno aj v kontexte tej druhej témy sa vrátiť možno k nejakej svetskej a nejakej pragmatickej morálke a baviť sa možno na tej rovine, lebo ja si nemyslím, že teraz vyňať nejakú skupinu z spoločenského života na základe toho, že si iná skupina myslí, že to je nemorálne, je správne. Dobre, ja rozumiem tomu, že nie teda všetci sú kresťania, nie všetci sú veriaci a teda práve priamo to, čo diktuje Biblia alebo iné sväté písma, nemusí byť tým svätým pre tých ostatných ľudí. Avšak vychádzame z toho, že máme tu aj nejaké všeobecné spoločenské morálky a tradície, niečo, čo nazývame rodina, niečo, čo biológovia označujú, že celá pointa vlastne toho vzťahu. A keď vychádzame z toho, že pointa nejakého vzťahu a nejakého spolužitia je naozaj prokreácia, v takomto prípade nie je možná. Ale dobre, nechcem ísť do toho. Spomínal si aj to, že nemôžeme utláčať a nejakým spôsobom odoberať priestor nejakej menšine len na základe toho, že sme väčšinovo veriaca krajina. Tak ale uvedomujeme si aj to, že aký v podstate slippery slope toto je? Že my začneme povolovať tieto veci a ono sa to naozaj začne sklzávať k tomu, že rôzne iné, nazvime to, že sexuálne menšiny, ktoré sú výrazne nemorálne než tie tradičné,
môžu tiež požadovať tiež nejakú akceptáciu. A toto môže byť prúser. Je to v školách, tie deti budú vychovávané v tom a toto teraz nejde len o kresťanov, toto ide všeobecne o nejakú ochranu rodiny, alebo jak by som to nazval. A vnímam to ako potenciálnu hrozbu a veľa ľudí sa toho bojí a práve preto sú tie reakcie, aké sú. No, aby som začal, tak ja by som veľmi rád povedal jednu veľmi dôležitú vec, ktorá sa v tejto diskusii takmer nikdy nevyskytuje. Keď sa na Slovensku, keď sa o tejto téme bavíme, tak jednoducho o tomto nikto nikdy nehovorí. A to je v podstate fakt, že povolenie registrovaných partnerstiev alebo manželstiev v niektorých prípadoch, to je v podstate, to je iba začiatok. Hej? To je ako keby ste mali hrádzu a do tej hrádze urobíte malú dieru. No tak ako možno nič sa nestane, ale počase tá hrádza jednoducho spadne. Hej? A ja na toto mám aj čísla. V západných krajinách, napríklad v Holandsku sa mi zdá, boli registrované partnerstvá schválené ako prvé v celej Európskej únii, sa mi zdá, že v roku 97, alebo bolo to veľmi dávno. No a od toho roku 97 sa v Holandsku aktuálne vyzerá tak, že toto už je absolútne akože normál a tam už sa diskutuje nie o tomto, ale diskutuje sa o tom, že od koľkých rokov povolíme deťom meniť pohlavie. A toto my si musíme jednoducho povedať, že registrované partnerstvá, nech si o to myslíme hocičo, ale to je jednoducho začiatok. Hej? Povedzte mi jednu krajinu, kde sa povolili registrované partnerstvá, približne manželstva a tam to skončilo. No neskončilo. Lebo to je jednoducho začiatok istého procesu, ktorý je prirodzený a ktorý potom nastane. A myslím si, že ak my nechceme, aby na Slovensku tento proces nastal, ak my sa tu nechceme o 15, možno 10, možno 5 rokov rozprávať o tom, že deťom, či povolíme od koľko rokov meniť pohlavie, tak si myslím, že jednoducho nespravme ten prvý krok, nepovolme to a bude mať o to pokoj. Je to veľmi jednoduché. Ja by som k tomu dodal ten právny rozmer, na ktorý aj kolegovia vlastne v predchádzajúcej časti poukázali. Veď štát má predsa aprobovať, alebo teda do legislatívy napísať veci, ktoré sa majú riadiť všetci ľudia a majú vytvárať nejaké nové spoločenské hodnoty. Ja si nemyslím, že pre moje potenciálne deti je správne, keď štát aprobuje tento typ správania, ktorý je, ako som už v tej prvej časti povedal, na každom osobnom uvážení práve do zákona a tým vlastne posvieti, že tento typ správania je úplne ten najlepší a najideálnejší, alebo ho dá, ako kolega poukázal, na rovnakú úroveň ako ten heterosexuálny vzťah. Najmä v tom kontexte, že máme deti viesť k zdravému vývoju, či fyzickému, či psychickému. Je to veľmi potom pre ne metúce. A na druhú stranu je veľmi dôležité poukázať na tú základnú funkciu, ktorú ten sexuálny život ľudí má mať. A to je presne tá reprodukčná, na ktorú poukázal kolega. To je absolútne tá kľúčová vec. A táto pri celých v tej plejade písmen, ktoré je v tom LGBTQI, ešte neviem akom písmene stanovená, proste nie je možná. Rovnako by som povedal ten biologický rozmer toho celého, že predsa ten rozdiel v tom chromozóme a v tom, či to druhé písmeno je X alebo Y, si tá príroda predsa nevymyslela sama. To, že dnes ľudia prišli s nejakými myšlienkami, ktoré majú búrať nejaké vedecké zásady, je úplne ich slobodná vôľa to šíriť, ale stále nevidím dôvod, prečo by toto mal štát nejakým spôsobom aprobovať a povedať, že je to správny typ správania a nejakým spôsobom ho posvietiť tým, že to už budú registrované partnerstvá, nebodaj až manželstva. Dobre, tak ja by som išiel postupne. Čo sa týka manželstva, tak ja sa limitujem iba na to LGB, lebo zvyšok vnímam ako deviáciu, perverziu a všetko, čo ide to Q+, tak to už je až na tabletky. Ale čo sa týka toho LGB, tak môžem to tak nazvať, že homosexuálne. Nechyťte ma za názov. Ale teda homosexuálne manželstva je totálna sprostosť. To je jak povedať, že okrúhly štvorec. To nejde dokopy. Absolútne. Ale dobre, ideme ďalej. Tie partnerstva. Ja si myslím, že tuto jedna kolegyňa navrhuje niečo možno podobné, čo navrhujem ja, ale za to tá druhá kolegyňa niečo úplne iné a rád by som tomu dal taký, že presný prierez. A tým by bolo to, že registrované partnerstvo, ak vnímame to, čo som opísal v skôršej otázke, a to je teda to, že pre uľahčenie spolunažívania nejakého ekonomického, povedzme, že tam sa zahrňajú teda aj viacero osôb, kľudne aj celý intrak,
kamaráti, spolubývajúci, všetko, to je úplne jedno, fajn, prečo nie? Nemám s tým problém. Ale ako náhle tam má byť tá adopcia detí a všetky tieto iné veci, ktoré možno teraz nie sú úplne na povrchu zatiaľ, určite nie. Je to proste, ako som spomínal, narušenie úplne rodinných hodnôt a ako už aj kolegovia pripomínali, môže to viesť naozaj zlým následkom. Ja si myslím, že čo je na tabletky je to, že vôbec tu rozprávame o registrovaných partnerstvách a o manželstvách ako o diere v hrádzi. Druhá vec, čo je na tabletky, je možno povedať, že žena patrí do kuchyne. Ja toto vnímam, že toto je na tabletky. Ale čo nevnímam, že je na tabletky, je vlastne to, že by sme mali vôbec zaviesť. Pre mňa registrované partnerstvo je začiatok a manželstva rovnakého pohlavia LGBTQ a pre celú sexuálnu menšinu a pre všetky sexuálne menšiny to je ten cieľ, kam by sme sa mali dostať. Takže toľko asi k tomu. Začnem asi pri tom, čo hovoril Šebo, s tým slippery slope. V podstate v dnešnej dobe napríklad máme, konzervatívni ľudia zastávajú rôzne názory. Že jeden z tých názorov je aj nejaký odpor voči potratom. A teraz, ak by sme si pred 200 rokmi povedali, že my tým ženám nedáme tie volebné práva, lebo to bude viesť k tomu, že sa im rozšíri nejaká tá ich autonómia a postupne im budeme dávať akože viac a viac tých práv a oni nakoniec pôjdu na ten potrat, tak čo teraz, akože zakážeme ženám voliť? Nie, tak to nefunguje, takto sa nerozdávajú ľudské práva, takto nefunguje legislatíva, takto nefunguje postoj spoločnosti k iným ľuďom. My si nemôžeme povedať, že teraz o 500 rokov sa stane niečo ďalšie a preto teraz nedáme jednej skupine základné ľudské práva. Rovnako si myslím, že aj keď niektorí z vás sú odporcovia potratov, tak by nevzali ženám volebné právo, čo si vieme určite povedať, že bol ten začiatok toho slippery slope, ktorý im dal väčší priestor v spoločnosti. Potom nejaká ďalšia väčšia téma, z druhej strany boli teda tie manželstva a tie adopcie detí. Druhá strana postavila celú nejakú úlohu manželstva na prokreácii, čo si ja nemyslím úplne, že je pravda, respektíve do veľkej miery s tým súhlasím, ale s malou zmenou. Podľa mňa akože, že najväčšia výhoda manželstva alebo akéhokoľvek spolunažívania dvoch ľudí pre štát a spoločnosť nie je tá, že oni vedia to dieťa vytvoriť, ale že vedia to dieťa starať. Toto hovoria rôzne metaštúdie. Máme metaštúdie, kde zo 79 štúdií 75 jasne potvrdilo, že najväčším prínosom pre dieťa je, keď vyrastá v rodine s dvoma rodičmi a je jedno, akého sú pohlavia. Na to existujú metaštúdie. To sú tie čísla, o ktorých hovorila aj druhá strana. Zároveň ale taktiež dnes dovoľujeme aj manželstva v kostoloch osobám, ktoré nie sú schopné prokreácie, ako napríklad starým ľuďom, ako napríklad neplodným ľuďom. Čiže už dnes máme aj v tejto vašej logike výnimky. A tretia nejaká oblasť, ktorá tu zaznela, že chromozómy a je to akože príroda chce, aby sme sa rozmnožovali. Príroda chce strašne veľa vecí. Príroda nás chce zabiť chrípkou napríklad a tiež to nedovolíme. Že celá nejaká pointa ľudskej spoločnosti a toho, prečo žijeme v nejakých akože zoskupeniach, je preto, aby sme si my povedali, že kde je tá nejaká línia, ktorú chceme nakresliť a nie, aby nám príroda povedala, ako máme žiť. A preto ja sa akože opäť vrátim k tej mojej prvej otázke z prvej časti, že kde podľa vás je tá línia, ako by mali byť homosexuáli a LGBT ľudia vnímaní v spoločnosti. A ak si nemyslíte, že tá línia je tam, kde som ju teraz nakreslil, tak akože veľmi jasne budete musieť interagovať s týmito troma argumentačnými líniami. Crazy. Súhlasím asi so všetkým, čo povedal Matúš. Úplne, že no, áno. A ja by som chcela povedať, že to, že Lukáš, ty vnímaš rodinu akože v prvom rade to, že ideme sa reprodukovať, ideme robiť deti, to neznamená, že to tak proste vníma zvyšok Slovenska. A áno, máme tu veľa kresťanov, ktorí to tak vnímajú, ale neznamená to preto, že by sme nemali dať právo ľuďom, ktorí nie sú kresťania, rozhodnúť sa, aká priorita bude v ich rodine. Čiže ja si proste myslím, že ak mojou prioritou v rodine nie je urobiť dieťa, ale adoptovať si nejaké dieťa napríklad a starať sa o ňoho a
starať sa o neho ako svoje vlastné, tak by mi malo byť umožnené toto právo, pretože ako tebe je umožnené právo adoptovať si dieťa alebo urobiť si dieťa so svojou budúcou manželkou, tak ja by som chcela mať rovnaké práva ako ty, lebo ja nie som o nič menej ako ty za to, že budem mať frajerku. Hej. Tak rád by som reagoval. Ja úprimne neviem už ani vlastne, čo k tomu dodať, pretože ako náhle sme v zákonoch, tak nám poviete, že fuj to zákony. Ako náhle sme v biológii, tak nám poviete, že neopierajte sa o to. Ako náhle sme potom v hodnotách a v tradícii a v morálke, tak nám na to poviete, že na to sa nemáme opierať. Takže ja vlastne ani neviem, čo máme hovoriť, ale... Dobre. Ja ti pripomeniem tie 3 komplexné argumentačné línie veľmi rád. No, dobre, ale ideme teda postupne. Ja si myslím, že teda ohľadom tých línií, ja som načrtol líniu priamo jasne a neustupujem z nej, takže žiadne adopcie ani nič podobné. A musím ale povedať, aby to naozaj nevyznelo zle, čo sa týka tých LGB ľudí, tak ja im naozaj prajem do života to najlepšie. Ja tých ľudí nechcem, aby trpeli. Nechcem, aby trpeli, a dúfam, že sa napravia a dajú sa na správnu cestu. A ja im to želám. Ale sú proste veci, ktoré majú vyšší zmysel. Nie vyšší zmysel, ale teoreticky aj to. Ale majú proste konsekvencie. A to je práve tá výchova detí. Ja nehovorím, že oni sú nespôsobili vychovávať dieťa. Ja len hovorím, že tú nejakú ideológiu, ktorú dostanú, to, aké hodnoty budú mať, sú výrazne iné než tie, ktoré sú tradičné a boli tu dlhodobo. A vidíme to na mladších generáciách, že tí ľudia začínajú byť o dosť viacej neschopnejší. Začínajú mať iné priority od života a keď sa vrátim do tých biologických, o tej prokreácii, tak keď si tu teraz všetci povieme, že cieľom života je v podstate nič nerobiť, len si váľať čunky a užívať si život, tak jak všetci dopadneme. Takže ja si myslím, že musíme sa držať tej morálky, musíme sa držať toho zákona a musíme sa držať tej biológie. A tam je proste, to je tá línia a neodstupujem od nej. Ja sa len rýchlo ešte vyjadrím k tomu, čo tu pani kolegyňa hovorila o tej hrádzi. Ja keď som počul, tak mňa normálne vystrelo. Toto bol úplne krásny príklad, že ako funguje argumentácia takýchto ľudí v týchto prípadoch. Ty si povedala, že môj argument, že tie registrované partnerstvá sú ako hrádza, že urobí sa diera, potom sa to pretrhne, ty si povedal, že to je nonsens. No a 10 sekúnd potom si povedala, že registrované partnerstvá sú začiatok procesu. Takže si v podstate priamo potvrdila to, čo som ja povedal. Za to ti teda veľmi pekne ďakujem. Vždy je dobrý pocit, keď ti protistrana potvrdí argument. Ale rád by som sa vyjadril aj k týmto ostatným veciam, čo tu zazneli ohľadom tej reprodukcie. Tak toto akceptujem názor, že pre niekoho manželstvo jednoducho nie je o deťoch, je to možno nejakom, že si kúpim nejakého psíka a budem ho považovať ako keby to bol môj syn. Pre niekoho je to o tom, že jednoducho tí manželia si iba spolu nejako užívajú bez nejakých detí. Samozrejme, to je v poriadku. Ale budem zase teraz hnusný pragmatik a poviem fakty. Na Slovensku je pôrodnosť 1,2. Viete, čo to znamená? Na 2 ľudí sa narodí 1,2 dieťaťa. To znamená, že Slovensko vymiera a vymiera pomerne rýchlym tempom. A to nie je problém len Slovenska, to je problém v celej Európe. Tým teraz nechcem povedať, že teraz všetci sa tu musíme navzájom medzi sebou nejakým spôsobom množiť a každý musí mať 35 detí, to samozrejme nie. Len chcem povedať, že prosím, berme do úvahy aj tento faktor. Lebo ak sa tu všetci budeme, áno, ako kolega povedal, váľať čunky, ak tu budeme všetci si iba užívať, dbať iba na to, aby každý sa mal dobre, aby si kúpil nejakého psíka, nemal žiadne povinnosti a užíval si život až do 70-ky, tak jednoducho fajn, môžeme to robiť, ale potom tu vymreme. A môžete povedať, že nepotrebuje mať každý deti, fajn, OK, ale potom kde nastavíme tú hranicu? Lebo tá pôrodnosť je naozaj že extrémne nízko. A je veľmi dobrá otázka, čo s tým urobíme. Takže toto je len taká technikália, ktorá je pomerne ale veľmi dôležitá, lebo ak ľudia nebudú mať deti, tak jednoducho Slovensko vymre. A toto môžeme tu zabaliť, môžeme sa všetci odsťahovať si do Afriky a budeme mať od toho pokoj. To už sa o tom ani baviť nemusíme. Poprvé, polovica obsahu mojej reči ešte stále nedostala reakciu, čo verím, že príde. Ale že teda pozrieme sa na to, čo zaznelo. Pôrodnosť. Pôrodnosť klesá naprieč každou jednou krajinou vyvinutého sveta historicky. Nemá to absolútne nič spoločné s morálnymi hodnotami v tej krajine, nemá to nič spoločné s právami homosexuálov. Je to absolútne jednoduchá korelácia medzi ekonomickým rastom krajiny
a pôrodnosťou. Toto je niečo, čo je akože systematicky dokázané naprieč celým vyvinutým svetom. A všetky krajiny, ktoré to doteraz prežili, ktoré boli v tej ekonomickej vývojovej krivke 100 rokov pred nami, to vyriešili nie tým, že zakázali LGBT partnerstva, nie tým, že začali akože heterosexuálnym mužom prepichovať kondómy, vyriešili to migráciou. To je absolútne jediné osvedčené riešenie klesovej populačnej krivky, to tu dnes nejdeme rozoberať. Ale ja by som vás možno poprosil, aby ste sa tak akože vyjadrili k tomu, že k tým vzťahom a tej prokreácii versus adopcii. Pretože podľa nás, a to sa vôbec nebavíme na tej rovine akože nejakej mojej osobnej potreby, či ja chcem dieťa alebo nie. Že ak sa ideme baviť o tom, či niekomu umožníme si deti adoptovať, to má byť debata z optiky štátu. A pre mňa, ako pre štát, nie je dôležité to, že či niekto chce alebo nechce dieťa, to je jeho právo, ale že ja ako štát chcem mať čo najviac, čo najkvalitnejšie vychovaných detí. A keď máme deti v detských domovoch, tak ich radšej dáme do kompletných dvojčlenných párov, kľudne aj rovnakého pohlavia, keďže, ako som spomínal, na toto existujú akože veľmi jasné a presvedčivé metaštúdie, ktoré jasne hovoria o tom, že ako náhle dieťa vyrastá v rodine s dvoma rodičmi, bez ohľadu na to, akého sú pohlavie alebo orientácie, jeho vývoj toho dieťaťa bude oveľa kvalitnejší. Čiže neviem, odkiaľ mal kolega dáta o nejakej morálnej degenerácii, ale že metaštúdie hovoria niečo iné. Veľmi len rýchlo chcem doplniť k reakcii na Lukáša. Akože to, že ty hovoríš, že rodiny, kde sú napríklad dvaja muži alebo dve ženy, vštepujú tým deťom úplne zlé pokrivené hodnoty a proste morálky, je tvoj biased pohľad. A že vôbec to nie je pravda. A že ak aj si myslíš, že je to pravda, tak to isté potom môžeme napríklad povedať o nacistoch alebo o fašistoch alebo proste o ľuďoch, s ktorými akože genuinely nesúhlasíme. Lebo napríklad ja tiež môžem povedať, že ty by si nemal mať deti, lebo vo svojej rodine budeš akože v tých deťoch akože vštepovať hodnoty, s ktorými ja nesúhlasím a teda podľa mňa sú pokrivené. Jasné, že to neurobím. Ty máš právo vychovávať svoje deti ako len chceš a máš právo akože na svoj názor, lenže takisto majú aj tí homosexuálne páry právo na to vštepovať akýkoľvek názor tým svojim deťom. Hej? A ja teraz nehovorím, že poďme dávať homosexuálom proste deti a od 4 rokov im poďme hovoriť, že ty inak nie si možno chalan, ale možno si baba, tak nad tým poď uvažovať a poď sa rozhodnúť, či naozaj vlastne nie si tá baba, hej. To ja nehovorím, ale akože o tomto nie je tá LGBT komunita, alebo možno nejaká časť tej LGBT komunity áno, ale akože gro celej tej LGBT komunity nespočíva v tomto. A my sa nemôžeme proste pozerať na tých ľudí akože a hádzať ich všetkých do jedného vreca, že keď si, ja neviem, homosexuál, tak automaticky toto tvrdíš, lebo to vo veľa prípadoch nie je pravda. A že vo veľa proste prípadoch je to len o tom, že tí ľudia napríklad sa snažia vštepovať tým deťom, že slobodu, hej, alebo že akože nejaké kritické myslenie a tak ďalej a tak ďalej. Neviem, je to akože nevidím im do hlavy, ale snažím sa povedať, že to proste nemôžeme označiť ako pokrivené hodnoty a na základe toho im nedať tie práva. Ja som rád, že dostanem konečný priestor po dlhšej dobe, pretože to, že ste není silní v biológii, sme si všimli. Kolega, základná vec na vírusoch je to, že chcú, aby prežil ten ich hostiteľ, pretože s ním zomierajú aj oni. Čiže to by som len poupravil jednu časť vašej argumentácie. Ďalšia s tou migráciou, to je absurdné. Choďte sa pozrieť dnes do tých slamov, ktoré vznikajú v Londýne, v Paríži. Riešenie tejto situácie určite nie je migrácia. A to naozaj, to ťažko až vyvracať takú hlúposť kolosálnu, ktorú ste použili v svojej argumentácii. A čo sa týka tých ľudských práv, lebo to ma veľmi zaujalo. Ale žiadny človek nemá, ani žiadny homosexuál, ani heterosexuál nemá právo na to, aby jeho spôsob života, to, ktorým chce, ako chce tráviť čas a s kým chce tráviť čas, ten štát nejakým spôsobom riešil. Toto naozaj nie je vec, do ktorej negatívne môže zasahovať štát. Čiže ak hovoríte o ľudských právach, tak tie máme úplne všetci rovnaké. Je úplne jedno, či sme heterosexuáli alebo homosexuáli. Skôr toto je pohľad z pohľadu heterosexuála, kde je privilegovaná jedna menšina. A je to pozitívna... A my sa bávame, či tá LGBTQ komunita má byť pozitívne diskriminovaná a má mať práva, ktoré nemá niekto iný, pretože keď naviažete práva na istý typ spolunažívania a potom ich chcete pridať niekomu ďalšiemu, je to pridávanie práv nad rámec tých základných, ktoré má. Čiže tu sa nebavíme o nejakom porušovaní ľudských práv alebo o nejakej nerovnosti. To je absurdné v právnom kontexte toto celé vôbec hodnotiť. A
Najmä, keď sme konzervatívci, to poviem tak metaforicky, keď by sme išli od Adama, tak by som povedal, že najprv sa to dieťa musí narodiť. A na to treba, ak teda aspoň v tomto sa zhodneme, pohlavný styk medzi mužom a ženou. Nie transženou a ženou, hej? Ženou a mužom, ktorí majú stále svoje druhotné pohlavné znaky. A potom sa pokojne bavíme o tom, ako chceme tie deti vychovávať. Samozrejme, všetci si prajeme, aby boli vychované v ideálnom prostredí, ale to ideálne prostredie, to najideálnejšie je, keď je v tradičnej rodiny. To znamená, má tam mužský vzor a má tam ženský vzor. O žiadnych ostatných deriváciách som ja nie ochotný s vami diskutovať, pretože to nie je to najlepšie pre to dieťa. My už sme sa, myslím, že s kolegami na tomto jasne zhodli, že nie. Tá argumentačná línia, ktorú sme použili, je absolútne silná, ide jedným smerom. Nerobíme ten cherry picking ako tá druhá strana, ktorá vyťahuje nejaké neplodné páry a argumentuje jednotkami a zabúda na 100 000 ľudí. Čiže určite nie a v tomto ja osobne nie som ochotný žiadneho kompromisu sa dopustiť, lebo by to bola práve zrada na tých malých deťoch, ktoré musíme chrániť, pretože sú našou budúcnosťou. Ja teda tiež súhlasím, nedal by som a nepovolil by som adopciu pre tieto páry a je to asi, ja si myslím, že uzreteľné podľa argumentov, ktoré boli povedané, ale ešte by som povedal, že rozumiem asi argumentu, ktorý tu bude položený z druhej strany a to bude teda ten, že a čo teda tie deti necháme v detských domovoch. A rád by som tomu predišiel tým, že by som povedal, že to, že sú deti v detských domovoch, je naozaj problém. A je problémom, ktorý treba riešiť, ale treba ho riešiť tam, kde vzniká a nie tam, kde ústí. A s istými legislatívnymi opatreniami, ja teraz nie som návrhár na tú legislatívu, ale určite existujú riešenia, vieme zaistiť, aby do tých centier, alebo respektíve do tých detských domovov, bol lepší prísun peňazí práve od ľudí, ktorí sa toho dieťaťa vzdali a tie deti mali viacej financií na to, aby boli edukované, viacej, aby boli v lepších podmienkach. A aj za cenu teda toho, že teda tie homosexuálne páry si ich nebudú môcť adoptovať, lebo ja tam naozaj vidím tú hrozbu, že čo ak to bude zrovna ten pár, ktorý bude to dieťa tlačiť do toho, že a nechceš náhodou prehodiť pohlavie. Čo ak je to tých 10%, alebo 6, alebo 15, to je úplne jedno. Čo ak? Tá hrozba je výrazne horšia ako to, že by tie deti naozaj boli v tom detskom domove, keby sa zaručila tá lepšia výchova a lepšia situácia. Ja možno dodám taký malý fakt, čo už aj predtým sa mi zdá, že sme sa tu o tom bavili, že musíme si povedať, čo je to LGBT. Hej? Lesby, geji, bisexuáli, transsexuáli. Áno. A keď máme s lesbami a gejmi spolu aj transsexuálov, tak my ako chceme očakávať, že to dieťa sa dostane do tej rodiny, kde sú tí dvaja geji alebo dve lesby, ako chceme očakávať, že sa tam to dieťa dostane a nebude tam mať žiadne iné vplyvy od toho téčka, od tých transsexuálov. To je tak naivné, však keď je to jedna komunita, ako keby si adoptovali dieťa katolíci a čakali by sme, že to dieťa nebude chodiť s nimi do kostola, že si ho nebudú brať do kostola. No samozrejme, že budú. Hej? Takže myslím si, že toto je absolútna súčasť toho, to sa ani o tom baviť nemusíme. No a potom sa nám tu otvára samozrejme tá otázka, že či teda chceme, aby si tu deti menili pohlavie, keď majú 12 rokov, aby sa identifikovali ako gender fluid, alebo aby sa identifikovali ako ja ani neviem čo. Či sa o tomto chceme baviť, lebo to je v podstate to isté. To je tá istá téma. A môžeme sa tu tváriť, môžeme sa tu vymýšľať, že nie, my iba šetríme štátu peniaze na detských domovoch, jednoducho to je prepojené. A ešte, áno, nadviažem na kolegu, my sme absolútne proti tomu, aby tie deti boli v detských domovoch. A to aj, samozrejme, je tam celý ten aspekt s výchovou toho dieťaťa, s tým, ako to dieťa vyrastá, ale je tam aj ten finančný aspekt. Viete, koľko stojí dieťa v detskom domove štát ročne? 22 000 eur. To je balík, hej? To je veľa peňazí a určite musíme robiť na tom, aby sa to redukovalo. Ale musíme robiť tam, kde ten problém začína. A nie tu vymýšľať nejaké mačkopsy a nejaké riešenia, ktoré neprinesú nič, ale prinesú na budúcnosti ďalšie problémy. Dobre, moja prvá otázka je, že
Áno, a Šebo to akože pekne načrtol, že poďme sa kľudne baviť napríklad aj o tom, že či nám akože vadí, alebo že prečo by sme nechceli, aby si aj dobre preháňate to podľa mňa, 12-ročné deti to je akože podľa mňa moc, hej, a že teraz vy čeripikujete, lebo to vyzerá ako keby každý homosexuálny pár išiel mať dieťa, ktoré v 12 zmení pohlavie, ale dobre, to je jedno, ale akože môj hlavný point a moja hlavná otázka je, že a ako by to vás ovplyvnilo, alebo že prečo na tom tak strašne záleží vám, keď to nie je vaša krvná skupina, nie je to vaša komunita, nie sú to ľudia, s ktorými vy by ste boli ochotní sa stretávať alebo chuť sa kamarátiť a vlastne vás to nejako neovplyvňuje. Hej? Že už aj keď strašne, že nechcete, ale že dajme práva tým ľuďom, ktorých sa vlastne tam vôbec, že vás sa to vôbec netýka. Hej? Že tvoja sloboda končí tam, kde začína moja sloboda a ja mám pocit, že my ako spoločnosť strašne akože zasahujeme do tej slobody tých LGBT ľudí a máme pocit, že si to môžeme dovoliť, pretože my sme tí normálni, my sme tí heterosexuáli, my sme tá väčšina. Ale že takto to proste, že podľa mňa že vôbec nie je, hej? Ale že to je prvá vec. A druhá vec je, že za mňa minimálne, ja úplne súhlasím s tým, že ten problém tých detských domov treba riešiť už v zárodku, ale myslím si, že tento akože problém nikdy nevyriešime a že vždycky to budú nejaké deti, ktoré v tých detských domovoch budú. A aj keby my sme dotovali proste štát keby dotoval tie detské domovy peniazmi, tak tých rodičov ti nič nenahradí, žiadne peniaze ti ich nenahradia. Ale že OK, začneme riešiť ten problém v zárodku, ale už keď tu ten problém máme, tak my musíme už aj nejako vyriešiť tie deti, čo už v tých detských domovoch sú, hej? A teraz, a vy sa stále opierate o to, že oni im dajú zlé hodnoty, neviem čo, ale to je proste strašne biased, akože nejaký input a nemáte to ničím podložené a je to len vaša domienka, pretože ste proti LGBT komunite a proti ich adopciám a nepozeráte sa na to z takého toho väčšieho uhlu, ale že čo vy robíte, že napriek tomu, že hovoríte, že detské domovy sú zlé a tak ďalej, tak zakazujete ako keby jednu z tých možností, ktorá by prispela k tomu, aby tie deti v tom detskom domove neboli. Všetko, čo si vlastne povedala, presne tak toto vnímam aj ja. Ja sa chcem tiež rovnako opýtať, že prečo pánov zaujíma, že ako sa moje deti raz budú obliekať, keď si napríklad s partnerkou adoptujeme jedného dňa deti a rovnako tak ako mňa nezaujíma, že vy budete s vašimi deťmi chodiť do kostola na omšu, lebo myslím si, že rovnako tam toto je moja sloboda a každá sloboda má nejaké svoje hranice a vlastne rovnako aj k tým detským domovom, čo si už vlastne povedala, a ja to len vlastne zopakujem, že áno, rovnako si myslím, že ten problém s detskými domovami treba riešiť úplne niekde, úplne od základov, úplne proste od koreňov, ale zároveň sa nevyhneme tomu, aby sme mali 0 detí v detských domovoch po celom Slovensku, tak toto jednoducho nebude. Toto je príliš rúžový sen na to, aby sa to stalo realitou. V prvom rade druhá strana dosť pracuje s takými domnienkami, čo je úplne legitímne, hej? Že argument sa dá dokázať aj nejakou analógiou. Že problém je ten, že my naozaj máme čísla, akože sorry, ale do tohto momentu som nepočul reálnu odpoveď na to, že jasné metaštúdie zo všetkých dostupných dát o homosexuálnych vzťahoch jasne presvedčujú hovoria o tom, že to nemá negatívny dopad na tie deti. V momente, ak tá rodina je zložená z dvoch dospelých ľudí. Ale hlavne, že aj keby v tejto štúdii boli nejaké problémy, aj keby táto štúdia trvala krátky čas, aj keby táto štúdia mala málo účastníkov, aj keby tam bol akýkoľvek iný problém, stále sú to aspoň nejaké dáta, na rozdiel do druhej strany, ktoré naozaj doteraz pracuje, bohužiaľ, iba s tými domnienkami. Ale že ja by som tu priniesol druhý uhol pohľadu, že z mojej druhý uhol pohľadu, z mojej strany to nie je vôbec o tom, že nejak akože homosexuáli majú právo na deti, alebo že niekto má právo na deti. Ja súhlasím s druhou stranou, že som zaznel, že to nie je, akože právo na deti nie je úplne nejaký koncept, ale že ja si naozaj myslím, že máme tu nejaký problém. Máme tu proste skupinu detí, ktorá je v domovoch dôchodcov, v detských domovoch. A jasné, že poďme tam dávať viacej peňazí, poďme tam akože zlepšovať tú edukáciu, poďme tam robiť všetko, čo navrhla druhá strana. Opäť, ja s nimi súhlasím vo všetkom, čo povedali, to sú všetko dobré nápady, ale že prečo neprijať ďalší dobrý nápad, ktorý zjavne na základe čísel funguje? Akože, ak mi ukážete nejaký dôvod, alebo že nejaký mechanizmus, akým ten jasný benefit,
ktoré tieto rodiny dokážu poskytnúť vo výchove tých detí, ak tam bude reálne nejaký negatívny dopad, ktorý je mimo nejakej kresťanskej morálky, vtedy sa o tom môžeme baviť na rovnakej rovine, ale zatiaľ toho tam fakt nevidím, prepáčte. Ja by som nadviazal na to, čo vlastne kolegyne hovorili. Vy sa nás snažíte dostať do polohy, že sme proti niečomu, že sme proti tým LGBT párom. Vôbec nie. My sme za deti. A to je tá základná rovina, ktorá je úplne iná, než do akej to staviate vy. K tomu argumentu tými metaštúdiami. Na to, aby to boli metaštúdie a najmä, aby sme vedeli vyhodnotiť zdravý vývoj toho dieťaťa a následne to, ako sa chová v dospelom živote, určite nemôžeme hovoriť o 10 až 20 rokoch, lebo to je ten čas, ktorý je tá adopcia detí pármi rovnakého pohľavia legálna v tých západoeurópskych krajinách, v niektorých aj menej. Čiže naozaj my ešte nemáme tie dôsledky, ktoré to privedie a ako sa to dieťa bude správať v budúcnosti, ako bude ono následne vychovať svoje deti. A podľa mňa absolútne legitímny pohľad nás konzervatívcov, že hovoríme, že dobre, ak to už tie iné európske krajiny aprobovali do svojho právneho poriadku, počkajme, uvidíme, ako to dopadne a potom sa k tomu môžeme vyjadrovať. Na základe naozaj dát, nie domienok, lebo nie je argument to, že ak mi to nevyvrátiš, tak ja mám pravdu. Nie. Argument funguje tak, že treba ho dokázať. A toto je podľa mňa tá základná chyba, že vy sa už mýlite v predpoklade a už potom vôbec je vlastne absurdné sa rozprávať o tej ďalšej časti. Čiže sa môžeme zhodnúť na tom, že ak nám dáta jasne ukážu, že páry s rovnakým pohlavím nemajú negatívny vplyv na výchovu detí, tak ste OK s adopciami detí? Lebo toto si práve povedal. Je to veľmi problematické, pretože ak si mi ty povedal v tej otázke, že nepoznáš žiadny argument, prečo by na Slovensku vlastne malo byť tomu dieťaťu nejakým spôsobom na škodu, že ho vychovajú dve lesby alebo dvaja gejovia, to je práve nadstavením tej spoločnosti. A ak je tá spoločnosť naozaj konzervatívna, tak hodí tam to dieťa ako to, ktoré bude označené ako to dieťa dvoch lezieb, dvoch gejov a podobne, je veľký zásah do tej osobnej integrity toho dieťaťa ako takého. To je naozaj hrubý zásah. A samozrejme, že môžeme hovoriť o tom, že to vôbec nie je správne takýmto spôsobom škatulkovať, ale my sa teraz nebavíme v rovine, čo je správne, ale čo je reálne, ako tá reálna situácia nastane. Čiže vôbec by som v tomto neporovnával nejaké progresívne Holandsko, kde naozaj ten prístup je úplne iný. A fakt v konzervatívne Slovensko, hlavne v tých, ako by Mišo Vašička povedal, rurálnych častiach toho Slovenska. Dobre, spravím to na Šeba, ktorý povedal, že budem pragmatik a poviem čísla, takže ja poviem čísla. Ty si teraz povedal, že to bude hrozné, keď my hodíme deti do škôl, kde si z nich budú robiť srandu, lebo mám proste rodičov obidvoch mužov napríklad. Ale teda čísla ukazujú, že aj naša spoločnosť je naklonená tomu, aby my sme dávali nejakým akože LGBT ľuďom práva. Hej, až napríklad, aby som teda akože ukázala na konkrétnych veciach. V 2015 tam bolo hlasovanie a bol nejaký prieskum, ktorý hovoril o tom, že či sú ľudia za alebo proti registrovaným partnerstvám. 50% ľudí sa vyjadrilo, že je za, 50%, že je proti. Fajn, 50/50. V roku 2019 bol veľmi, veľmi podobný prieskum, kde tie čísla stúpli a už bolo 57% za a iba 43% proti. A v roku 2022 bol ďalší prieskum, ktorý áno, tie čísla trošku klesli, ale stále to bolo nejakých 54/46. Čím sa snažím akože deklarovať, že my sme postupne sa stávame progresívnejšími ako aj medzi mladými ľuďmi. Ukazuje to napríklad akože aj to, že ako by volili mladí ľudia, ale dobre, to je úplne jedno, hej, že to nie je asi úplne košer teraz povedať, ale že snažím sa tým akože deklarovať, že my sa nemôžeme brániť tomu, že sa stávame viac a viac progresívnejšími a že jasné, že tu máme nejakých akože konzervatívcov, máme tu proste nejakých kresťanov a tak ďalej, ale aj tí už veľa z nich nezaujíma taký ten postoj, že buchnem po stole, pomodlím sa pred jedlom, pomodlím sa po jedle, dám si jeden rúženec večer a jeden rúženec ráno a potom pôjdem 5-krát do týždňa do kostola. Hej? Že akože nemôžeme sa tváriť, že všetci kresťania, ktorí na Slovensku sú maximálne konzervatívni a šikanovali by proste deti z iných akože rodín. Hej? Takže tak. Dobre, takže
ako boli spomenuté percentá, je tam pravda, je tam teda progres, my progresujeme, ale progresujeme k degenerácii. A toto je ten problém. Ide totiž to o to, že tam by ani možno záleží, aké štúdia. Ja rozumiem tomu argumentu, že určite existujú štúdia a určite tomu naznačujú, ale na základe akých kritérií. A kto tvorí tie kritéria? A tvorí tie kritéria západný svet a už to môžeme spustiť. Proste, keď si tie kritéria prispôsobíme na základe nejakých vecí, ktoré teraz nejaký trend určuje za dôležité a v minulosti by boli možno úplne iné tie kritéria, tak jasné, že tie výsledky môžu výjsť v prospech. Ale dobre, ja stále nedokážem úplne pochopiť, ako môže, keď porovnáme dve deti, jedno vyrastajúce v tradičnej rodine, ktorá má teda tradičné hodnoty, a druhé, ktoré vyrastá teda v takejto rodine, tak už len tá myšlienka, už len tá filozofia toho z celého spektra a tých všetkých možností určite môže byť prínosná, ale ako to vyzerá v praxi? Mladá generácia je úplne stratená. Ľudia do 27-28 rokov naozaj nevedia, čo od života chcú robiť. Takže ja by som len toľko povedal, že keď tu naozaj máme brať celé široké spektrum, tak tým v podstate tomu decku odoberáme absolútne akúkoľvek štruktúru a stabilitu, a celkovo poriadok, ktoré to dieťa môže mať v živote. A destabilizácia je, aspoň v mojom ponímaní, úplne ideálna pôda pre chaos. A preto ja tiež akože úprimne nechcem, aby moje dieťa raz za mnou došlo a povedalo mi, tati, nemyslíš si, že ja som nejaký delikvír alebo niečo takéto? A jak mu to ja potom vysvetlím? Vieš čo, že kto ti to povedal? No, Janko mi povedal, že on sa cíti proste jak voda. Naozaj, proste ja nechcem toto riešiť s mojim dieťaťom a budem rád, keď tá pôda bude tak spravená, aby sme týmto zbytočným spektrálnym otázkam mohli sa vyhnúť. Ďakujem. Ja len jedna veľmi rýchla otázka na druhú stranu, kľudne potom reagujte, že ak teda vaša strana operuje s naratívom, že dnešná generácia, úpadok, celé zlé, koľko LGBT rodín dnes vychováva tie deti? A nie sú to práve tí heterosexuáli, ktorí dnes tie deti vychovávajú? V tej dnešnej spoločnosti, ktorá teda akože smeruje k tomu úpadku. A to akože jednoduchá otázka. Áno, nie sú vychovávaní, máš pravdu úplne plne, ale darmo sa tešíte, lebo to není úplne tou výchovou zatiaľ, je to tou ideológiou, ktorá je tu teraz medzi tými mladými daná a tou ideológiou to tak smeruje a ešte keď to bude aj vo výchove, lebo už teraz je to povedzme od koľkatých, od 8, od 10, od 12 rokov, keď to decko dostane TikTok a bude mať zrazu k vášmu progresivizmu prístup, tak už to tak začína. Ale rozumiem úplne tvoj argument a máš pravdu, súhlasím s tebou, ale ide o to, že práve ešte to, keby to bolo úplne od malička, to môže ešte výrazne ešte potlačiť ďalej. Alebo to decko dostane TikTok a objaví si mu tam Andrew Tate a zrazu bude akože Sigma Male Grandset, hej. Nemôžeme sa tváriť, že je to iba jednostranné, že tá propaganda je iba LGBT+, to je jedna vec. Ale čo som aj chcela povedať je, že ty berieš čiernu a bielu. Že ty si teraz povedal, že máme tradičnú rodinu, ktorá uznáva tradičné hodnoty a potom máme tu LGBT strašne trans a buď voda, bla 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 rodinu, hej. Ale že my vôbec neberieme na ohľad tých ľudí, ktorí sú napríklad ateisti, alebo tých ľudí, ktorí podporujú akože LGBT komunitu, ale nehovoria úplne nutne teraz, že kľudne sa cítia jak rastlinka, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. A že medzi týmito ľuďmi proste nie je ten kontrast taký obrovský, ako ty vykresluješ. A v princípe to vlastne nie je až taký obrovský problém, ako ty vykresluješ, hej? Čiže my nemôžeme proste, že vystavujete vašu argumentačnú líniu na proste veciach, ktoré sú len čierne alebo biele, ale v skutočnosti to tak nie je, pretože vieme, že ten svet nie je čierno-biely. A ešte chcem teda povedať, že tvárite sa, ako keby my sme vlastne neprišli s ničím akože novým, ale že sami ste nám strašne veľa bodov nereagovali a to už akože jednak Matúšové body, jednak jednak Matúšové body, dvak moje body a tie, ktoré proste podporila Veronika mojimi bodmi. Strašne to ignorujete a čeripikujete si aj tie veci, ktoré my povieme, takže len to som chcela, že možno by bolo super, keby sme aj na tie dostali nejakú reakciu, ak ešte stíhame. A možno iba ten nejaký príklad toho, na čo sme nereagovali? Napríklad, že čo teba je do toho, ako bude sa obliekať moje dieťa, napríklad. Mňa nezaujíma to, ako sa bude obliekať jeden rodič alebo druhý. Ale naozaj nie mňa, ale štát zaujíma to, aby to dieťa vyrastalo v zdravom prostredí. To je to isté, ako ten štát zaujíma to, že dieťa pôjde po ulici a nebude zabíjať zvieratá. Presne úplne rovnako ako to, že nebude rozbíjať nejaký majetok. Je tu nejaký právny rámec, ktorého sa všetci musia držať.
A ako náhle to niekto nerobí, tak je to problém. A to, že vy to staviate, že celá komunita súhlasí s tými názormi, ktoré vy prezentujete, je rovnako absurdné. Rovnako veľká časť tej komunity nemá záujem o adopciu detí. Rovnako ich nezaujíma nejaké spolužitie v manželstve alebo v partnerstve. A vy argumentujete a zaštítite s tými ľuďmi a je to veľmi nekorektné z vašej strany, pretože to takisto je iba nejaká časť tej komunity, ktorá zdieľa tie názory, ktoré vy prezentujete za celú komunitu a prezentujete to tak, že to je pomaly trauma, že tieto práva nemajú. Nie, naozaj to tak vôbec nevnímajú. No ja by som rád zareagoval na ešte jednu vec, čo tu teda neodznela, čo ja som teda povedal, že v rámci tých adopcií detí homosexuálov my sa bavíme nie o LG komunite, nie LG, life's good, ale bavíme sa o LGBT komunite. Hej? Zase ste zabudli odpovedať na to, že to Tčko tam v podstate je. A my s tým nič neurobíme. Je to jednoducho tam. No a teraz zase budem hnusný pragmatik a vytiahnem čísla. Hej? Ak jednoducho dieťa má také tieto rôzne transsexuálne vplyvy a nebodaj sa rozhodne, že sa teda cíti ako nejaké iné pohlavie, tak tam je obrovský problém s tým, že potom veľmi často sa stane to, že potom to dieťa, alebo teda ani nie dieťa, ale možno aj mladistvý človek sa možno prejde nejakou tú tranzíciou alebo niečím takým a potom si jednoducho uvedomí, že dokiaľ, že toto, ja sa takto necítim. Toto nie je to, čo som chcel. A čo potom urobí? To už jednoducho, to je nenávratné. Hej? Ak niekomu, ja na toto nie som medicínsky odborník, takže nejdem robiť nejaké závery, ale takú informáciu mám, že ak niekomu jednoducho tie pohlavné orgány znefunkčníte tým, že ho teda preoperujete na iné pohlavie, tak to už sa retrospektívne obnoviť nedá. A teraz čo urobíme? Ten človek ostane bez funkčných pohlavných orgánov, to je hrozné. A potom máme, to sú tiež metaštúdie a rôzne štúdie odtiaľ zo všadiaľ, že jednoducho tí ľudia majú oveľa vyššie samovražedné chuťky, potom oveľa väčšiu šancu, že spáchajú samovraždu. Takže ak si to trocha zjednodušíme a jednoducho sa na to pozrieme zhora a nie len takto, že všetko budeme analyzovať, tak prídeme na to, že jednoducho táto transideológia medzi tými deťmi priamo prispieva k tomu, že u tých detí jednoducho stúpajú samovražedné tendencie. A toto my chceme? Ja si myslím, že toto nechceme. Chcete, aby deti páchali samovraždy? No my to minimálne určite nechceme. Takže práve preto sme kvôli tomu. Lebo jednoducho toto je balík. Hej, to je, keď si kúpite paušál. To jednoducho, je to LGBT, nie je to LG. Takže to Tčko tam jednoducho je a nič s tým nespravíme. K tomu, čo si vlastne ty hovorila, že 12 alebo 13 ročné deti sa predsa nebudú preoperovať, to sa veľmi mýliš. V Amerike sú dnes už žaloby tých dospelých detí, ktorým to práve tie rodičia umožnili. A naozaj ten extrém my už vidíme, že naozaj malé deti sú svojimi rodičmi tlačené do toho, aby hodnotili to, či sú muž alebo žena. Deti, ktoré nemajú právo si ani samé kúpiť niečo v obchode nad nejakú hodnotu, nemajú žiadnu možnosť rozhodovať o iných veciach, ale o niečom, ako je ich sexualita, ktorá sa fakt vyvíja vekom, im dovolíme rozhodovať. A toto naozaj nie sú vymyslené veci, to už naozaj jednotlivé americké súdy riešia, dokonca aj najvyšší súd v Spojených štátoch amerických. A toto je to, čo my nechceme. Ja akože úplne, že súhlasím, podpisujem všetko, čo bola druhá strana. Jo, tam sa zhodneme. Že ja som úplne rovnako, ako som, minimálne ja teda, proti zmenám pohlaví u 15-ročných detí, som rovnako aj proti akýmkoľvek iným operáciám. Že ak chce ísť 15 na operáciu nosa, tiež som proti tomu. Ak chce ísť 14 na plastickú operáciu, som proti tomu. Že toto kľudne, tam sme sa zhodli. Úplná pohoda. Ale, že ono to bolo v takej akože väčšej nejakej skupine, že tých negatívnych vplyvov LGBT ľudí. Vy ste si to videli ten extrém, že tam sa kľudne zhodneme na tom extréme, ale že ono negatívny vplyv na deti majú aj heterosexuálne rodiny, hej? Že veď máte heterosexuálnych mužov, ktorí sú alkoholici, rozbijú výplatu na automatoch a zbijú ženu a deti, hej? Že to je tiež dosť negatívny vplyv. A že ja napríklad by som bol oveľa radšej, ak raz budem mať dceru a jej partner
radšej nech bude bisexuál, ako keby mal byť a rozbiť výplatu na automatoch. Hej, že keď sa ideme baviť o tom, že kto má aký negatívny vplyv. Ale že ako náhle rodičia majú nejaké, že fakt, že deštruktívne tendencie na svoje deti, príde sociálka, zoberie im ich. To je akože že already vyriešený model, heterosexuálci majú akože oveľa viacej problémov ako LGBT rodiny. Jo, vyriešené. Ale že fakt ako rozdiel je v tom, že tá vaša nejaká predstava negatívneho dopadu na dieťa je domnienka, zatiaľ čo hoci aj 20 rokov výskumov, podľa mňa, že 20 rokov to je dospelý vek. Že tam už vieme zhodnotiť, že či to dieťa dospelo v tej rodine a že aj tých 20 rokov výskumov, 75 výskumov, ktoré jednoznačne povedali, že ako náhle je dvojčlenná rodina, na to dieťa to má oveľa pozitívnejší dopad. Toto je veta, ktorú opakujem 6-krát, ešte ani raz na ňu nebola kompletná odpoveď. Je to aspoň nejaký bod dát. Je to aspoň niečo, aspoň to nie je domnienka. A ja sa teda opäť pýtam, že keď si teda povieme, že nejdeme deti operovať. Ani pri zmenách pohlavia, ani pri zmenách lícnych kostí. A ak sa teda zhodneme na tom, že toto je zlé, toto nechceme, a ak si povieme, že ak by teda existoval svet, kľudne to nemusí byť tento svet, kľudne to nemusí byť Slovensko, ale že ak by existoval svet, v ktorom by bola pravda to, že dvaja homosexuálni rodičia majú pozitívny dopad na to dieťa, alebo teda aspoň nemajú negatívny dopad na to dieťa, či by ste v takom svete boli ochotní v sekulárnom štáte im nechať tú adopciu. Ak teda z toho výjmeme extrémy transrodových operácií, ak z toho výjmeme kresťanskú morálku, či by ste v takom svete boli ochotní nechať tú adopciu. Ja by som chcel zareagovať iba k tej prvej časti, potom predám mikrofón. Rozumiem tomu, že to, o čom tu hovoríme, sú naozaj prípady, ktoré sú možno výraznejšie v západnom svete a možno nie až v takých počtoch, ako je skutočná reprezentácia všetkých tých ľudí. Takže áno, súhlasím s tým, že nie každý homosexuál chce preoperovať svoje dieťa. O čom však ale hovorím je, že kolega tu spomínal, že je to paušál. A ten paušál v sebe má naozaj aj toto riziko. A to riziko je pre mňa výrazne horšie, než ten prísun, ktorý hovoríte. Vy hovoríte, že toto vie vyriešiť nejaký problém, ktorý sa teoreticky dá vyriešiť aj inak a neviem čo, ale na čo hľadať túto alternatívu? Lebo zhodli sme sa na tom, že pri tých adopciách je tam veľa alternatív a toto je jednou z nich. Vy tvrdíte, že teda funkčnou. Je to na vás, absolútne. Ja hovorím, že či je to alternatíva a nealternatíva, má to potenciál pre naozaj zlé konsekvencie. A cez toto ja neviem prejsť. Preto my hovoríme o tých extrémoch, lebo aj malé riziko tohto extrému je fakt zlé. A cez to sa neviem preniesť ja ako osoba. A keby som teda nejaký policymaker, tak by som to určite zvažoval a premýšľal by som nad tým, že či to schváliť. Veľmi rýchlo najprv k tebe, Lukáš. To, čo si teraz použil, sa v debatnom svete volá, že ak zachránim aspoň jedného, tak som vyhral. A je to veľmi náročná vec, pretože čo si teraz spravili je, že ak nezavedieme napríklad túto vec a zachránime tým toho jedného človeka, čo by sa preoperoval a potom by to ľudoval, napríklad potom by sa zabil, tak sme vyhrali. Lenže to je len jeden, akože to je len strašne zúžený uhol toho pohľadu, pretože ty sa nepozeráš na to, že si zabil ako keby jedného človeka, ale zachránil si 200 ďalších, pretože majú rodinu, v ktorej vyrastajú a sú slušní ľudia a tak ďalej a tak ďalej. A preto nemáš pravdu, hej? A že zároveň pozeráš sa na to veľmi skepticky, lebo sa pozeráš, ako keby len v našom svete vznikal tento problém, ale presne to, čo hovoril Matúš, je, že akože je riziko, že v heterosexuálnom svete, teda v heterosexuálnom manželstve, príde muž a dobije svoje dieťa a proste bude, ja neviem, na ňom proste robiť takéto veci a bude piť a bude byť svoju ženu a bude aj znásilniť a tak ďalej. Vytvorí to na tom dieťati nejakú traumu a zabije sa. Nemáme preto akože tým pádom zakázať aj homosexuálne, teda heterosexuálne partnerstva, lebo aj tie nám prinášajú akože nejakú hrozbu. A takto je to ale so všetkým, vieš? Takto je to proste aj že teraz nebudem chodiť po chodníku, lebo ma možno zrazí auto, tak zakážeme chodiť po chodníku a tak ďalej. Chápeš, že akože toto je chorá myšlienka, pretože ty nemôžeš akože si dovoliť ako keby čeripichnúť si zase len to jedno dieťa, ktorému to
možno ublíži. A ešte druhá vec, ku ktorej som sa chcela vyjadriť, bol Sebo, s tým, že ale keď my teraz dovolíme 13-ročným deťom sa preoperovať, tak sa zabijú, hej, a že proste vedie to k samovraždám. Jednak súhlasím s Matúšom a že napríklad podľa mňa sa všetci zhodneme na tom, že určite by sme nedali právo akože predoperovať sa 15-ročnému dieťaťu, hej, a že určite na to minimálne potrebuješ dosiahnuť nejaký vek, kde budeš mať práva aj už robiť iné veci ako len toto. A druhá vec je, že oni tam majú tú možnosť. Stále sú tam, ale že my sme za tú možnosť, že stále sú tam proste mechanizmy, ktoré ťa chránia od toho, aby si ublížil. Stále sú tam proste tam veľmi dlhý čas na to, aby si to premyslel, veľmi dlhá lehota, rozprávaš sa s okolím a tak ďalej a tak ďalej. Ale že oni nemajú ani len tú možnosť, hej? A teraz to tiež poviem tak veľmi flegmaticky a že aj keď to proste olutujú, systém im dal možnosť a dal im priestor, alebo že mechanizmus, ako sa nedostať do tohto bodu a ak sa do toho bodu dostal, tak bohužiaľ je to jeho chyba a nech si akože minduje svoj biznis, hej? Ale že tá depresia nevzniká iba u ľudí, ktorí lutujú to, že sa dali preoperovať, ale aj u tých ľudí, ktorí lutujú to, že nemajú tú možnosť dať sa preoperovať, že nemôžu spraviť coming out, lebo sa proste boja, lebo obrovská diskriminácia, lebo proste ľudia ich nemajú radi a tak ďalej a tak ďalej. Matúš, lebo mám pocit, že jediný sa snažil mať nejakým spôsobom ucelenú argumentáciu a neargumentovať iba emocionálne. A to je veľmi dôležité v dnešnej dobe sa zaoberať priamo argumentami. Lukáš bol taký kľudnejší v tom, že on tak akoby aj viac vecne, čo som si všimla, tak viac vecne argumentoval. Dvaja tuto chalani boli takí naozaj robili to cherry picking, že také to bolo, že on na mňa tak najpresvedčivejšie rozprával, že tak sa snažil akoby aj dospieť k nejakému konsenzu. Takže tak. Matúš, kvôli tomu, že nie len, že mal tie čísla, snažil sa trocha zdržať tých emócií oproti ostatným, ale jednoducho bolo to také, že keby som naozaj neutrálny, tak mám pocit, že on by bol asi ten, čo by bol by najbližšie k tomu, aby ma presvedčil. Takže kvôli tomu on. Podľa mňa Lukáš, lebo hoci akože nebol podľa mňa debatne najlepší z nich troch, tak bolo na ňom vidno, že to boli jeho úprimné názory a ako jediný bol ochotný aj reálne akože debatovať, nielen tlačiť tú svoju líniu, čo je asi fajn v takomto formáte. Vyberám Matúša, dôvody boli uvedené a dodám teda to, že ten Matúš naozaj premýšľal nad tým, aby to spravil čo tak najviac štruktúrované a aby to malo nejakú ucelenú myšlienku a snažil sa tie veci naozaj dotiahnuť do konca. A zároveň využíval dobré rečnícke elementy, ako je napríklad uznanie najprv nejakého common groundu a potom ide až na svoj argument. Takže ja si myslím, že hotový produkt tiež. Napriek tomu, že som z Lukáša najviac cítila, že sa nám úplne odlišujú názory, tak Lukáš, pretože presne z neho som necítila takúto ako keby hrozbu toho, že o môj Bože, ty ma ideš zjesť tu teraz a nechceš proste a akože urobíš všetko preto, aby ja som sa cítila najhoršie, čo určite nebola akože intention z nikoho z nich, ale tak som sa proste cítila a pri ňom som sa cítila najviac komfortne a vždy som sa tešila, keď išiel niečo povedať, lebo hovoril zmysluplné veci a vedel, akože bol ochotný a prijať aj to, čo my sme povedali, napriek tomu, že s nami bytostne nesúhlasil v niektorých veciach. Takže tak.